Čaute, ja som Kandera, vítam vás pri prvom let's play z hry Counter-Strike 1.6. Ako ste si mohli všimnúť, je to na mod Netrun a o tieto let's play ma požiadal jeden kamarát, tak som sa rozhodol to pre ňoho natočiť. Takže uvidíme, čo sa vám trošku tichšie zvuky, audio a tak. Dúfam, že sa vám páčiť. Ja hrávam inak nebude to iba na Deadrun, bude to ešte na Public, Dust 2 a ešte na Furien a Jailbreak možno. Niektorí to majú mikrofóny a strašne zle sa mi pri tom niekde rozpráva, ale nepočujem tak dúfam, že s tým niečo v budúcnosti urobia admini, aby som pre vás mohol natočiť aj ten Jailbreak, pretože Jailbreak ma baví tiež, ale viem ho baviť Deadrun. Takže toto je prvé video z tohto a tak ja si túto skratku, teraz mi nejak nejde, dobre, tak ešte jedno. Toto sa dá zničiť. Toto nechápem prečo to takto je. A kde je ten Joker? Som v tom celkom... Neviem teraz... Pretože to má poslúchať, ale bola to jedna z mojich... Keď naklámeme sluchátka, takže vy asi novú inú zmenu nepočujete, ale ja o obrovitánsku. A tak, rozplánujem aj nový mikrofón si kupovať teraz. A mám dobrý mikrofón, ale predsa ešte to chce niečo vylepšiť. Mám teraz mikrofón Trust, ale už ho mám nejak ukázaný, že už nemám Trusta, sa mi zlomil. Nie, že by nebol kvalitný, ale tak, proste ne, padol mi na zem a rozbil sa mi. Nenávidím, keď som Joker, pretože tu ma nebaví. Ja vždy idem na koniec mapy a tam si ich čakám a vždy, keď idú na mňa, oslepím hráčov a potom ich pozabiem, zoberiem si zbrania a zabijam ich. Tak to už som vyhral veľakrát a už sme celkom ďaleko, ale neviem, kde je Joker, takže tak. No a tu už som na konci mapy a určite už ho niekto zabije. Aha, toto som nechcel. Vidíte, prosím, ja robím. Oslepím hráča, ako môžete vidieť. Tak, zabijem. Tak, dúfam, že... Dobre, nie som Joker. A môžeme si dať hociaké módy. Fan mod. Proste čo chcú, si s vami zahrať. Len mi musíte povedať. Wow! A som povedal, že to má závodnosti a poznám to, kde je čo a ja to mám skratku. Šup, dobre. Moje. Daj mi to. Ja nahávam, prečo nejde to brať, presne napíšem, prečo nie. Zdávate na 6, ale zdávate ste podľa mňa určite. No, ale nejde na... Keby sa vám nepáčili tieto let's play, ale toto je na Deadrun, takže ak vyskúšam s každou urobiť jedno. A potom, ako, že potom mi napíšte do komentárov, či sa vám to páči, alebo ktorý mám pokračujem, pretože ja budem pokračovať v tom tak či tak, ale iba v tom, kde bude najmenej tých
zlých komentárov, takže ja to takto prefiknem. No ne, hej, ale na toto nemá prísť, to sa baví. Či to nemám preskočiť. No, je strašne ľahká, ale tam sa dostajem rýchlo, len nemôžem spadnúť. A hlavne túto si musím dať asi. No a keby ste nevedeli, o čo v tomto pedrane ide. Je tu Joker a máte tu na výber postavy, ktoré vám ukážem hneď, ak spadnem. Alebo proste ne, že by som chcel spadnúť, ale keď sa mi to nejak nepodarí. Je tu Spider-Man, je tu Batman a nejaké ešte one, ale Batman je od Extra VIP a nejaké sú ešte od VIPka. A Spider-Man a Hellboy sú no ako zadarmo, no že nemusíte mať VIP, aby ste proste s ním mohli hrať. Ja najradšej používam Spidermana, pretože keď dáte Včko, čo si ukážeme, normálne vyskočím takto a dám tak do ďalky. A teraz si dám Spidermana, taký, dáte Včko a vyskočíte strašne ďaleko aj vysoko. Toto som nenávidel, keď som nevidel surf, ale už to viem. A máte, myslím, že na to iba 10 sekúnd. Wow! Kým tú schopnosť akože že ho môžete použiť 10 sekúnd, ale nabíja sa vám, myslím, že 30 alebo 50, neviem. Sme skoro pri konci. Tu som niekde spala. No a som vám zase si stopnite video, keď tak, a pozrite sa, aké sú tam všetky tie postavy. A tak, plánujem ešte robiť sériu z Crysis jednotky alebo dvojky, to sa ešte musím rozhodnúť. A poprípadne možno aj to. Ale ako tu sa... RTV tak aj tak nejak nefunguje to RTV alebo čo. To bolo len tak. Pohode. Tak. Nie, to nejde brzo zobrať táto bolesť. Nikdy mi to nešlo, iba raz na začiatku videa. To išlo a teraz mi to... nejde. Aj toto ide vyskočiť na prvýkrát, len teraz keď natáčam sa mi nejak nedarí. Nie, že by som sa vyhováral, ale ja nejakú natáčam si poruchu. Povedá, prečo tu všetko spadne. Jaj. No, stoj. No tak, ale... Pardon, teraz som trošku degol do mikrofonu. Teraz som to všetko porozbiehal. Šup. Jokeríku. A poď. Ne. Som privečený. Som si moc nepomohol. Dúfam, že sa konkrétnej osobe, ktorú to vlastne točím, dúfam, že sa to páči. Lebo aspoň vidí, jak failím ja CSS, či čo to je, 1.6. Neviem, aké tu video sa proste jednu mapu. Takže asi dáme jednu mapu. Zase všetci si zomreli, takže tak. Toto nenávidím, keď som sa proste netrafovať. Ja netrafovať tie krabice. Som vždy mal rage, znova som to dohnal. Tak
Poďme. Nepríjemné, keď sa takto pozeráte. Ne, ja som sa bugol. Okay. Tak si to dáme znova. A teraz sa budem snažiť, predtým som nemal zapnutú obrazovku. Ja proste hrávam bez zapnuté obrazovky, takže mám vypnutú. Pretože ja som taký skill proste to ani s myškou, ja to hrám teda na joysticku. Aj na joysticku, to je moc ľahké vlastne, tam ja hrávam na mobile, proste tam prepojené cez mobil a tak. Vidíte, zase som dal Včko a mám super skákaní na 10 sekúnd. A zase tu zabíja. Ja som Joker, ne. Tak ja som toto tu otvoríme, zabije, môžeme tu vydať vlastne Joker zvuky, tu ich máte veľa, dáme tak 5. What can I say? The ladies dig me. Čo tu vlastne? Ja neviem. Ja aj tá stina. Hej, ty kamo, ty sa upúniš, lebo to poviem. Hej kamo. Cheater. Nástrahy a pasujte. Môžeme iba ja osobne môžem iba oslepiť hráča, pretože nie som VIP a extra VIP. Keď dáte 4, tak sa vlastne naklonujete, že budete mať proste svojho kamoša, alebo parťaka, neviem jak tam povedať, tiež bude Joker. A keď dáte zmraziť, tak proste hráča zmrazí, ostane letiť, ale proste sa zmrazí. 5 minutes remaining. A keď autokary sú, tak sa to myslím, že celé začne triazť. Začne sa tu diať. Ty žiješ, ty hezky. No to teď si tu popúšťam všetko. A to sú znova tuše. Dobre, ja idem hore. Počkáme si na toho Šulina. Už na tých. Pozriem to, lebo to som strašne zdržal to video. No tak toto som zrovna nechcel pustiť. Nejsi mňa niekde? Aha, šum. A som vidíte, ako to vyzerá, keď ja skáčem. Hehehe. Frajerek. Dobre, tak nebudem to zdržiavať nejak. Spadol si? Spadol. No, počuli si to? Ja si dám toto, ešte si to nechám pripravené, aby som ho mohol oslepiť, to je také pre nich dosť nevýhodné. No chlapci. Teraz som vlastne oslepil hráča, takže vidíte, som ich proste, že nevidel. Všetci stá... No už ne, pretože to trvá tiež na 10 sekúnd, keď nie menej. To tiež. No tak, hej. Čo to fakuje, nefakuje? Jaj bože. 3 minutes remaining. No, za 3 minúty sa mení mapa, takže ešte 3 minútky bude video a ukončíme dál. No chlapci, už mi to nejde, a ide. To je sklo, pretože to je nejaké... Ten mat, on proste sa vždy nejako rýchlo dostane, takže neviem. Ešte raz Hellboy, Spider-Man, Jar Jar, Get ready to choose Eggman. 5, 4, 3, 2, 1. It's time to choose. Pro angličtinár. Ne. Takže ja sa s vami učím pre toto video, by bolo asi všetko, takže čaute.